Začiatok augusta priniesol i dve zaujímavé vernisáže výstav. Na tú prvú sme boli autorkou Máriou Cingeľovou z Bardejova pozvaní do kultúrno-komunitného centra Bašta. Priatelia i milovníci výtvarnej tvorby v piatok podvečer v priestoroch Bašty obdivovali práve tieto neopakovateľné maľby, portréty tvorené suchým a mastným pastelom na kartóne či dreve. Ten mastný pastel je v podstate veľmi iná technika. Musela som sa učiť jej rozumieť. Je náročnejší. Veľmi chcem ako ísť dopredu, pretože sa mi páči to. Jej portréty, maľované srdcom, sú jedinečné štýlom, farebnosťou, vyjadrením plnosti či prázdnoty tvári unavených starých ľudí, ale aj radosťou a dravosťou mladých, ktorých stretla na ulici. Sú to všetko ľudia, ktorých poznám, poznám ich príbehy. Alebo ten pán s tou páskou? Áno, tak prvá otázka bola, wow, máme tu aj piráta. Nie, do piráta, je to veľmi dobrý maliar florentínsky, volá sa Carlo a tú pásku má, pretože mal vážnu chorobu. Rodáčka z dedinky Ulič žije v Bardejove od 15 rokov, no maľovaniu sa venovala od detstva a na tej dlhej ceste jej základy kresby a maľby formoval i akademický maliar Ivan Chapčák. Bohaté skúsenosti nadobúdala na početných maliarských plenéroch i samostatných výstavách doma i v zahraničí, naposledy v Taliansku a v Nemecku. Bolo to však viac o krajinomaľbách a zátiši. Prečo teda portréty? Ja som si pred nejakým časom zobrala Bibliu mojej mamy, starú Bibliu, a som otvorila prvú stránku a tam v podstate som uvidela nakreslený portrét s tuškou. Som vedela, že je to môj. Tak som sa zamyslela, ale viete, naozaj mňa tie portréty priťahujú. Mária Cingeľová absolvovala štúdium maľby realistického portrétu na súkromnej škole maliarky Andrej Sole Costa. Až významná talianská portrétistka Ercília Leonini povedala. Vidím, že ten portrét ti sedí, tak prečo nepokračuješ v tých portrétoch? A potom mi taký prišiel taký flash a hovorím, ale v podstate však prečo vlastne nerobím tie portréty? Samotná Florencia, kolíska renesancie, umenia, architektúry i talianských klasikov túto umelkyňu nekonečne inšpiruje. Nie, že akože inšpiruje, ona vám nakopuje. Napriek tomu chce autorka ostať sama sebou, má svoj rukopis a nechce nikoho napodobňovať. Pastel je síce uznávanou technikou, no príliš to neplatí v Taliansku. A tak sme si zaprorokovali. Možno sa staneš priekopničkou pastelu vo Florencii. Hej, magári, ako hovoria Taliani. Hej, že no, vstať bude. Dôležité je, že autorka chce tvoriť hlavne doma a vrátiť sa späť na Slovensko, po čom veľmi túži. A vy zatiaľ môžete jej výstavu obdivovať do 20. augusta. Ďakujem aj ja vám, že prídete. V galérii Hornošarického osvetového strediska sa včera podvečer sprístupnila výstava fotografov fotoskupiny Meta z Trenčína. My sme prišli predstaviť obyvateľom Bardejova a návštevníkov Bardejova výstavu fotografií fotoskupiny Meta, ktorá pracuje pri Trenčianskom osvetovom stredisku v Trenčíne už 55 rokov. Takže podľa našich informácií je to najstaršia fotoskupina na Slovensku, ktorá takto dlhodobo nepretržite pôsobí. Výstavu je to 13 autorov. Tematika fotografií je rôznorodá. Na vystavených snímkach je zachytená príroda, architektúra, vyskytuje sa aj reportážna či umelecká fotografia. Do Bardejova zavítala fotoskupina vďaka dobrým vzťahom s bardejovským fotoklubom BATFA. Jeden z členov fotoskupiny Meta, pán Štefan Majtán, sa počas svojho pobytu v Bardejove zoznámil s členmi fotoskupiny BATFA. A v rámci tej komunikácie medzi nimi vznikala taká myšlienka, že teda zorganizovať výstavu fotografií skupiny Meta v Bardejove a na oplátku vlastne od dnes beží aj výstava fotografií fotoskupiny BATFA vo výstavných priestoroch Trenčianskeho samosprávneho kraja v Trenčíne. Bola to viac menej náhoda. Dostal som sa do kúpeľov na liečenie a pri náhodnom rozhovore s masérom, s pánom Božom, sme sa dostali aj k rozhovoru o fotkách. No a tak ma zobral do ich klubu a chodieval som tam na ich schôdzky a tam sme sa bavili o fotografiách. Fotografujem prírodu v zásade, pričom ťažisko je
sú detaily, veci, ktoré si nikto nevšíma, alebo väčšina ľudí si to nevšíma, po ktorých chodíme. Začínal som klasicky, rodina, krajina, no a potom tým záujmom o fotografiu som zistil, že sa dá aj inak fotiť, tak som tak, jak sa hovorí, experimentoval. Niečo sa vydarí, niečo nie, ale diváci môžu posúdiť, že mám tu rôzne, za to sme to aj tak vybereli, tie kolekcie, aby človek ten prierez tvorby akože ukázal. Príďte si pozrieť, akými očami teda vidia svet okolo seba fotografi z Trenčína. Výstava potrvá do konca augusta.